Ahojte, zdravím vás opäť z lesa. No ja som sa vybral zahádzať si trochu s nožmi, lebo od rána u nás pršalo a teraz sa konečne trochu vyčasilo. No lenže len čo som vyšiel z domu, tak došla zase nejaká prehánka alebo čo. Vyzeralo to dosť dramaticky. Spravil som nejaké zábery cestou, ale extrémne fúkalo, takže som ani nič nehovoril. Ale vlastne tie zábery teraz vložím. No teraz ste mali možnosť vidieť tie zábery. No a pozrite tu v lese normálne slnko. Takže také zaujímavé. No a ako hovorím, idem si trochu zahádzať s nožmi. Spravím si trochu prieskum tohto lesíka, lebo som tu veľmi dlho nebol. Je to ten lesík, ktorý ste videli v prvom videu, kde som predstavoval moje vrhacie nože. Takže zahádžem si asi chvíľku na tom mieste, kde aj v prvom videu. No a potom by som chcel nájsť aj nejaké iné ďalšie miesto niekde ďalej. Takže uvidíme, ako to dopadne dneska. Možno ešte zmoknem jak myš. No a to už to niektorí z vás poznáte určite. A jak vyšlo slnko, to je neskutočné behom 10 minút. No a ja pokračujem od toho miesta trochu ďalej po chodníku. Tu je takto pár vyvrátených stromov. No a spravím nejakú trasu ďalej a uvidím, čo nájdem po ceste. Tak, cestou som našiel ďalšie takéto miesto. No ale ja pokračujem stále ďalej. No a tento strom takto rozdelilo na polovicu. Tam ide jedna strana. A tu je druhá. Tam vzadu som počul nejaké zvuky, tak možno je tam vysoká. Skúsim ho natočiť, až pôjde. Som veľmi hlasný, je sucho, napriek tomu, že ráno pršalo. Takže uvidíme, či vybehne. No a tu sú ešte zbytky po medvedom cesnaku. Tak ľudia, môj provizorný terč. Zatiaľ som nič lepšie nenašiel, tak aspoň takto. Len zabil som taký kus dreva, čo som našiel na zemi. No a idem si trošku zahádzať a ozvem sa vám potom. Takže, terč sa po pár hodoch zničil. Normálne sa rozsýpal, to drevo bolo už strašne zhnité. Ale tu vzadu som zbadal taký suchár. Čiže ten by mohol byť oveľa lepší. Tuto vzadu. Ako bolo by toto v pohode, len je to dosť nízko, chcel by som volať čo vyššie. Ale tento suchár by mohol poslúžiť celkom dobre. Tento, to je vyschnutý strom komplet. Idem vyskúšať a dám vám vedieť. Tak ľudia, história sa nám opakuje. Ako vidíte, mám tu dva nože. A tretí už tu hľadám asi 15 minút v tom liste na zemi. Sa mi odrazil od tohto stromu, kde si hádžem do toho suchého. No a voľakám sa odrazil a vôbec netuším kam, takže tu chodím takto s palicou. Prehrávam to listie na zemi a skúsim ho nájsť, no. Ale zapadá už slnko, respektíve za chvíľku bude zapadať, takže je dosť možné, že ho ani nenájdem. Uvidíme, či budem mať šťastie, ako keď som bol na Marháte a nájdem ho znova. Za chvíľku sa vám prihlásim, ako dopadlo. Ľudia, hurá!
Hrabem sa tu asi 20 minút, pozrite. No aspoň, že tak. Ale ja si asi naozaj kúpim nejakú tú aspoň dohľadávačku kovov, čo používajú hľadači, lebo keď si takto hádžete niekde v lese, tak to je akože veľmi vysoká pravdepodobnosť, že takto ten už stratíte a viac ho nenájdete. Hovorím, sa tu hrabem v tom lísti, sa to nezdá, ak ten možak sa odrazí a pichne sa v lade takto podolne, tak to je potom katastrofa, sa v tomto hrabať a hľadať to. No aspoň, že tak. Ja som sa presnul takto, no a toto bude podľa mňa vhodnejší terč, takže idem vyskúšať a uvidíme. A takto tu hľadám cestu naspäť von na ten lesný chodník, ktorým som prišiel, ale sú to totálne húštiny. No ľudia, vrátil som sa na pôvodné miesto, lebo potom, čo som si spravil tento krátky prieskum, som usúdil, že toto bude aj tak najlepšie miesto na hádzanie. Takže ja sa zložím a hádzať budem tu. No a takto som si to vylepšil, aby sa mi lepšie hádzalo na výšku. Tak ľudia, stala sa menšia nehoda. Ako sa zapichol nôž, tak tento držiak povolil a padlo mi to rovno na statív. Telefón prežil v pohode, mne nič. Ale statív to schytal celkom, to sa zlomila tá západka, čo bola v tomto. Takže, ale držať drží furt, takže pokračujeme. No ja som si to na chvíľku sadol, hádzal som s tými nožmi, ale dneska je nejaký deň blbec. Ozaj sa mi vôbec nedarí. Ale za to sa mi podarilo zlomiť statív, takže aspoň veľa, čo sa mi podarilo dneska. No a uvidím, či sa to bude nejaké video, lebo ako hovorím, dneska mám úplne zlý deň. Není som vôbec spokojný s tým, jak dneska hádžem. Neviem, čím to je. Naposledy, ak bolo to video pri úvode, sa mi hádzalo oveľa lepšie, neviem. Vlastne nejaký zlý deň, no. Tak uvidím, čo z tohto ešte volá, čo vznikne. Tak, jak ste mohli vidieť, dneska sa mi nedarí absolútne. Ozaj mám taký deň blbec, ak dáme si ešte aspoň takto z ruky a takú menšiu vzdialenosť. Vidíte? Dneska to je akože čistá katastrofa. Strašné. Takže aj takto to vyzerá niektoré dni. Vedľa. Pretočil sa. A nič. Pretočil sa. Pretočil sa. No aspoň volačo. Ľudia, normálne, ja neviem, čo je toto za deň, ale absolútne sa mi nedarí ani s hádzaním. Málo kedy sa trafím, väčšinou trafím, takže to sa mi už pretočí, narazí na plocho
Proste úplne zle dneska celé. Ale však aj takéto dny k tomu asi patria, k tomu učeniu sa. Takže určite ste videli, alebo vlastne ešte len strihnem pár hodov nepodarených, lebo dneska je tých podarených naozaj málo. Tak ľudia, ja už som to zavalil dneska. Máme 20.03. No a aspoň teda vidíte, že nie každý deň sa darí. Nie každý deň to ide tak, jak by sme chceli. Dnešná bilancia je zlomený statív, takmer stratený nôž a to, že sa mi vôbec nedarilo v hádzaní. Ale nevadí, aj také sú dni, ako som hovoril. No a prihlásim sa vám ešte, keď odídem z lesa, kde bude viacej svetla a sám som zvedavý, aké tam je vlastne počasie, lebo tuto ceste stromne nevidieť dokopy nič. Takže tak. Uvidíme sa vonku z lesa. Tak, moment pravdy. No, za mňa výborné. Dobrý rozdiel proti začiatku videa, že? Nikde nič. Toto všetko bolo v tme mrakov. A tamto vzadu, čo vidíte teraz v strede obrazovky, tamto je marhát. Takže dnes takto. Hovorím, deň, kedy sa nedarí, ale dávam aj toto videjko. Nech vidíte, že to není iba o tom, že sa mi za každým podarí zapichnúť nôž a že sa mi všetko podarí, lebo tak to není. No a tento kanál som pomenoval Denník vrhača. Denník, pretože to je cesta. Nie preto, že vám ukazujem nejaké profi hody, alebo že by som bol nejaký profesionál. Som začiatočník, stále sa to učím. No a aj toto patrí k tomu, takže pekne vám to zverejním. No a zobral som si dovolenku, od stredy budem doma. Čiže vlastne od stredy do nedele. A chcel by som ísť na nejaký dlhší výlet s prespaním v lese, že by som zobral spacák, karimatku a tak. Tak, uvidím, čo z toho bude. Bolo by fajn, keby to vyšlo, že by som bol, čo ja viem, 3 dny v lese, ale len by som si hádzal. To už by sa robil samozrejme aj nejaký oheň a takto, že by sa uvedlo nejaké mäso, alebo teda upieklo. Takže uvidíme, čo z toho bude. A keď to vyjde, tak to určite uvidíte všetko zdokumentované, všetko by som vám nahral. Tak, toto je taký predbežný záver tohto videa. Ak bude niečo po ceste zaujímavé, tak vám to samozrejme natočím. Možno nejaká vysoká vybehne, alebo tak. Takže, zatiaľ sa majte pekne.